Ahojte dievčatá a dámy, predvádzam vám kabatík, ktorý podobný sme už mali, ale sme ho trošička vylepšili. Tento kabatík má krásnu fazónu. Toto všetko je ručná práca, zahybčeky, ručne odšívané. Tu je taká saténová stúha ako na ozdobu všita. Vy si ten kabatík môžete objednať od nás aj bez tých stúh, bez tých zámičkov, kľudne tam môžeme dať len kožušinku. Proste kabát, ktorý je na objednávku, vy si môžete urobiť alebo objednať tak, aká je vaša predstava. Keď je malá zmena, my vám ho taký vyrobíme, ako vy chcete. Kabát je vyrobený z kvalitného vlneného flaušu, ktorý obsahuje 10% kašmíru. Kabáty vyplňame takýmto tenučkým, vyhreným termom. Používame krásne ozdobné šperkové gombiky, to ste si všimli, ale kebyže nechcete ten gombik taký krásny, ozdobný, že ste také konzervatívnejšie niektoré dámy, my vám našijeme klasické gombiky. To je len, aby ste vedeli, že s tým kabatíkom, s tým modelom sa dá pracovať podľa vašich predstav. Všetky tieto modely nájdete na www.kabaty.sk alebo mi telefonujte na telefónne číslo 0903 550720. Teším sa na vaše stretnutie. Ďakujem vám veľmi pekne.